Dobrý deň, volám sa Martin Poliačík, som poslanec Národnej rady, ale okrem toho som dlho študoval teóriu argumentácie, čo to som sa podozvedal o možných manipuláciách, ktoré ľudia na iných ľudí skúšajú, a rozhodol som sa v krátkom a zábavnom a stručnom kurze sa o tieto moje skúsenosti podeliť. Takže ak sa chcete dozvedieť niečo o tom, akým spôsobom sú ľudia každodenne manipulovaní, ako sa niekto snaží ľuďom vnútiť možno niekedy svoju predstavu sveta na to, aby ich mohol využívať vo svoj prospech alebo aby od nich niečo vytiahol, tak vás pozývam na svoj kurz a všetky detaily nájdete v priloženom linku. Takže nech sa páči.